Nějaký svět, nevadí, to je prvý krok, aby sa niečo rozliš s týmito povahami. Ešte sa to nespalo tu. Číslom 8 sa nám predviedla táto sučka, temperamentná, živá, len bohužiaľ trošku nekľudná a nervózna v zákusoch. V prvej fáze výborná razancia, ale bohužiaľ nezvláda zákus, odtrhla sa, potom sa napojila na figuranta, len ten následný zákus bol už hodne nervózny. Púšťanie v poriadku, celkovo je to uspokojivé púšťanie výborne. V druhej fáze kontrolák, zase výborná razancia, ale nezvláda prvotný zákus, odtrhla sa, potom sa následne napojila na figuranta, ale so zákusom, ktorý bol výrazne nervózny. Takže to isté uspokojivo, púšťanie výborne, celkovo 38 bodov z 50.